trestných oznámení podali aj zamestnanci Slovenského pozemkového fondu. Situácia je taká, že polícia začala trestné stíhanie vo veci a myslím si, že budete veľmi, veľmi prekvapení, ako to ďalej bude pokračovať, lebo takú divočinu, akú robili nominanti Olana, a podľa mňa nielen na Slovenskom pozemkovom fonde, ale aj na jednotlivých iných ministerstvách, myslím si, že nikto za éry 30 rokov nerobil. Ale na to sú orgány činné trestné konanie, aby tieto veci posúdili a zhodnotili, ale samozrejme, že totálna neschopnosť, neprofesionalita, podľa mňa veľakrát aj účelovosť zo strany vtedajšieho vedenia nominantov Olana v kontexte zamestnávania rôznych dohodárov napriek celým Slovenskom, ktorí boli dohodári, jednotliví spriaznenci politického hnutia Olana, ktorí mali 30, 40, aj 60 eur na hodinu rôzne odmeny, ktorí proste v zásade nič nerobili, len dostávali peniaze. Všetko bolo nejakým spôsobom riešené kvôli spisovej zápche, ktorá tu na Slovenskom pozemkovom fonde sa nachádza, ale bohužiaľ ako s tou spisovou zápchou nič nespravili. A iba vyťahli nejaké finančné prostriedky na rôznych dohodárov. Najhoršie na tom je to, že tie peniaze slúbil ešte vtedajší minister financí Matovič na jednom spoločnom veľkom stretnutí zamestnancov, ktorý povedal, že dá na túto spisovú zápchu asi 12 miliónov eur, no samozrejme nič nedal, ale pán Maroš použil finančné prostriedky, podľa mňa úplne neoprávnene túto zo Slovenského pozemkového fondu na vyplácanie jednak dohodárov a všetkého možného. To je tá neodbornosť, neprofesionalita, že si myslel, že má jeden účet a na tom účte má ja neviem koľko miliónov a on môže hoci komu čo platiť, hoci akým spôsobom všelijaké veci riešiť. Takže tá situácia na Slovenskom pozemkovom fonde nie je dobrá, ale minimálne sme v situácii, kde podľa mňa je aspoň minimálne ukľudená tá situácia z pohľadu zamestnancov a už tu neprebiehajú tie veci, ktoré tu prebiehali, nejaký mobbing, bossing a tlak na rôznych zamestnancov ešte predchádzajúceho vedenia nominantov Olana. A preto tá situácia pre oboch pánov ako vedenie, nové vedenie Slovenského pozemkového fondu nie je jednoduchá. Včera na vláde boli schválení aj noví 7 členovia Rady Slovenského pozemkového fondu. 8 člen, ktorý je nominovaný ešte vládou Slovenskej republiky, zostáva, lebo to je nominant SPPK a SPPK žiadala o zotrvanie pána asi Drápu, ak si správne pamätám, ktorý zostáva. Tí 7 boli včera na vláde schválení, zmenení, s tým, že na decembrovej schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky budú vymenení aj tí ďalší 5, tam bude pomer opozícia, koalícia, ponúkneme aj koalícii, teda opozícii jedno miesto. A to bude schválené a spravíme všetko preto, aby čo najrýchlejšie na začiatku schôdze Národnej rady došlo k ešte zmene týchto členov Rady Slovenského pozemkového fondu, aby už tá plánovaná rada, ktorá je asi 12. bola plne funkčná s novým vedením, aby sa začala zaoberať jednotlivými prípadmi a problémami, ktoré sú na Slovenskom pozemkovom fonde. Ja chcem len požiadať oboch pánov o to, aby vyvinuli čo maximálne úsilie na to, ako aby nastavili funkčnosť Slovenského pozemkového fondu z pohľadu transparentnosti, aby tu možno čo najviacej to zrušili akúkoľvek byrokraciu, aby tie procesy boli transparentné, vyvážené, aby sa Slovenský pozemkový fond konečne otvoril širokej verejnosti, aby tí ľudia vedeli komunikovať so Slovenským pozemkovým fondom. A samozrejme neľahká úloha z pohľadu riešenia právnych aktov, ktoré sú tu dlhodobo neriešené, jednak nájomné zmluvy nemôže mať poľnohospodárske družstvo 3-4 roky neuzavrený dodatok nájomnej zmluve. Nemôže to fungovať tak, že 30 rokov sa nemôžu domôcť poľnohospodári, ktorí reálne majú hospodárske dvory, v ktorých fungujú XY rokov, aby keď žiadajú vysporiadanie pozemkov v hospodárskych dvoroch, sa nemôžu domôcť tomu, že to môžu vysporiadať. Potom im stoja zase investičné rôzne aktivity, kde môže žiadajú investičné projekty, nemajú vysporiadané pozemky, nemôžu modernizovať dojárne, maštale a tak ďalej. Čiže túto zvýšiť efektivitu. Samozrejme, riešiť veci v duchu nejaká pani, keď žiada nejaké vysporiadanie nejakej záhradky, tak nemôže to tu stať 3, 4, 5 rokov. Čiže zefektívnenie tých procesov, nastavenia všetkých tak, aby proste veci začali fungovať, aby ten Slovenský pozemkový fond začal riešiť všetky tie problémy, ktoré má. Samozrejme aj z pohľadu nevyriešených dlhodobých reštitúcií pre jednotlivých žiadateľov, ktorí proste tu majú XY rokov žiadosti, aby sa to ten proces zefektívnil, stransparentnil.
aby ste sa aj zamysleli nad tými internými pokynmi nezmyselnými, ktoré ešte predchádzajúce vedenie tu schválilo. Takže neľahká úloha. Držím palce a pevne verím, že budeme vedieť robiť v čo najkračom čase aj nejaký odpočet, zadefinovať, kde sa nachádza Slovenský pozemkový fond v počte jednotlivých právnych aktov a na druhej strane potom pravidelne môže na ročnej báze robiť odpočet toho, čo sa dosiahlo a hlavne z pohľadu transparentnosti a všetkých procesov, aby bolo úplne tak, ako má byť. Takže za mňa ďakujem veľmi pekne, vážený pán generálny, nech sa páči. Pán minister, hovoriť ešte niečo, takže dobrý deň, ešte raz, moje meno je Richard Šmída. V prvom rade by som sa chcel poďakovať pánovi ministrovi, ako aj vláde Slovenskej republiky za dôveru, ktorá mi bola zverená. Beriem túto funkciu s rešpektom a úctou vzhľadom na to, aký rozsah činnosti Slovenský pozemkový fond vykonáva. V rámci svojho pôsobenia by som chcel pôsobiť v štyroch oblastiach, ktorým by som sa chcel venovať predovšetkým, a to je, tak ako pán minister spomenul, sú to poľnohospodári, nájomné zmluvy, dodatky k nájomným zmluvám a zrejme by sme chceli otvoriť aj tému neprenajatia neužitkov poľnohospodárskej pôdy, ktoré vznikli rokmi. Ďalej by sme sa chceli venovať mestám a obciám, a to hlavne odplatné a bezodplatné prevody, ktoré často bránia mestám a obciám v čerpaní eurofondov. Ďalej, ďalšia problematika je vydávanie stanovisk v rámci stavebného konania a zriadzovania vecných bremien, ktoré bránia aj obciám, aj bežným stavebníkom k tomu, aby vlastne uskutočňovali svoje investičné zámery. A štvrtá oblasť, ktorá vlastne je taká neveľmi populárna na Slovenskom pozemkovom fonde, sú reštitučné konania. Tak ako pán minister hovoril, je potrebné tieto reštitučné konania zrýchliť a stransparentniť tak, aby sme sa dopracovali už k nejakému koncu, vzhľadom aj na tie zákony, kedy boli prijaté a koľko rokov vlastne odtedy prešlo. Ďalej by sme chceli Slovenský pozemkový fond otvoriť a stransparentniť pre verejnosť tak, aby vlastne to bola nejaká uzavretá inštitúcia, ale vlastne nejaká taká friendly pre ostatných ľudí. Z mojej strany všetko. Ďakujem pekne, pán minister, za úvodné slova. Ja si tiež vysoko vážim dôveru, ktorú do mňa vložila vláda Slovenskej republiky. Ja s mojou niekoľkoročnou praxou v rámci verejnej a štátnej správe ako manažera na rôznych pozíciách by som chcel ponúknuť tieto svoje schopnosti na prospech Slovenského pozemkového fondu. Slovenský pozemkový fond, ako každá iná inštitúcia štátnej a verejnej správy, v mojom poňatí je klientská organizácia, čiže klientmi sú všetci občania, subjekty, ktoré majú dôvod byť klientmi zo svojej pôsobnosti. A to by som chcel tiež dať do popredia, aby sa cítili ako naozaj klienti, ktorí budú vybavovaní termínoch, tak ako to aj povedal pán minister na začiatku, aby neboli nejaké zbytočné prieťahy a aby nevznikali potom zbytočné dohady. Ja tiež mám jediný, alebo dôležitá úloha je zastabilizovať Slovenský pozemkový fond po tej stránke ľudských zdrojov a môj cieľ je, aby bolo aj v rámci pracovných vzťahov trochu ukľudnenia, a aby sa pracovalo, pretože zamestnanci si myslím sú všetci adekvátne fundovaní, len potrebujú kľud na prácu. A toto im musíme vedenie zabezpečiť a to bude tiež jedna z našich úloh. Ďakujem pekne. Ďakujeme za úvodné informácie a poprosíme o otázky vyslovenie. Dobrý deň, Barbora Šišoláková, RTVS. Pán riaditeľ, vy už ste sa zoznámili s tou spisovou zápkou, o ktorej sa veľa aj v minulosti rozprávalo. V akom je to stave, koľko spisov tam dnes čaká na podpis poľnohospodárom a tak ďalej? Odpoviem na túto otázku. Ja vám odpoviem. Čiže vám pani Šišoláková neodpoviem. Tak ako som vám povedal včera, redaktorke k
ktorá zavádza a klame vo svojich reportážach, odpovedať nebudeme. Ďakujem vám pekne. Môžete mi odpovedať na tú otázku? Ako? Že či nemôžete odpovedať na tú otázku? Vy ste kto? Horba teatry. Vám môžem odpovedať, samozrejme. Ako bola tá otázka? Ešte raz. Koľko je tam spisov a táto situácia? Tak spisov je podľa mňa tam asi to posledné číslo je niekde asi okolo 12 tisíc. Neviem, či mi vedia povedať priamo zamestnanci. No, okolo 20. 20 tisíc, čiže máte okolo 20 tisíc spisov nevybavených, s tým, že v tých spisoch máte samozrejme nájomné zmluvy, kúpne zmluvy, reštitúcie. Poviem to tak, že to predchádzajúce vedenie, nie je to teraz, ktoré končí, ale to predchádzajúce vedenie, keď sa teda snažilo a tvárilo tým spôsobom, že odburáva spisovú zápchu, tak ukončovali tým spôsobom, že v zásade akože tým ľuďom odpisovali, že im zamietali svoje žiadosti, ktoré podávali na Slovenský pozemkový fond. A tým pádom vlastne sa snažili vytvárať dojem, že sa nejaká spisová zápcha odburáva, ale spisová zápcha vôbec nie je odburaná. Ako sa nachádzame sa na číslo 20 tisíc a samozrejme treba chápať, že tie žiadosti aktuálne ešte stále prichádzajú. Čiže vy musíte nastaviť proces taký, aby čo najviacej nejakým spôsobom ste z tej starej spisovej zápchy začali odburať a na druhej strane musíte riešiť aj nové nejaké žiadosti, ktoré prichádzajú na Slovenský pozemkový fond. Ja by som mala ešte jednu otázku. Môžete mi prosím odpovedať, čo je dnes s protikorupčnou jednotkou na Slovenskom pozemkovom fonde? Neviem, či nejaký iný kolega sa chce ešte niečo opýtať. Pán minister, ale ja som nikdy neurobila žiadnu tendenčnú reportáž. Spravili ste tendenčnú reportáž, kde ste klamali a zavádzali. A ja som vám povedal, že vám nebudeme odpovedať, lebo klamete vo svojich reportážoch. Ja som neklamala. Klamala to, ste. To, že bola kritická vám. Ďalšia otázka je na médiu. Ak teda nie, ďakujem vám veľmi pekne za účasť. Ďakujem pekne, všetko dobre. Majte sa krásne, dovidenia.